Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatika. Dnes mám trošku netradičné video, ale opäť raz tu mám elektrický bezdrôtový fúkar. Toto je model J01 Max, prišiel mi z Banggoodu a okrem samotného vyfúkovania vzduchu tu máme aj nejakú tú funkciu vysávača a celkom podrobné príslušenstvo. A navyše toto telo je hliníkové a to všetko za 43 €. Maximálny výkon tu je 160 W. Prietok je niekde na úrovni 6 kPa v tom špičkovom výkone a počet otáčok tu je až 130 000 za minútu. Ja viem, je to trošku šialené číslo, ale tieto malé bezdrôtové fúkare sú naozaj dosť silné. A navyše toto má úplne jednoduchý dizajn a takýto úplne jednoduchý potenciometer, kde si regulujete otáčky. Tak poďme sa na to pozrieť trošku bližšie. Tak ako som už spomenul, tento fúkar mi prišiel z e-shopu Banggood. Verím, že ho už všetci celkom dobre poznáte. Má to kovové telo a teraz sa poďme pozrieť na nejaké tie základné parametre a to, čo sa nachádza v samotnej krabici, lebo je tam toho celkom dosť. Čo sa teda nachádza v balení? V prvom rade pomerne prehľadný návod, ktorý oceníte, keď budete prvýkrát nasadzovať diely potrebné na vysávanie. Samotný fúkar pôsobí mohutne. Hneď je vidieť, že je to kvalitné hliníkové telo a nikde som nezaznamenal nejakú voľu alebo iný nedostatok. USB-C nabíjanie je určite dobrý štandard. Potom tu máme dôležité príslušenstvo pre čistenie napríklad klávesnice alebo počítačov, alebo príslušenstvo pre nadstavec vysávania. A samotný nadstavec pre vysávanie pôsobí celkom kvalitne, ale určite to bude len na jednoduché práce. Možno vás budú zaujímať rozmery a batéria a nabíjanie. Takže na výšku má tento fúkar takmer 20 cm a jeho šírka so základným adaptérom je 108 mm. A čo hrúbka tela? Tá je 33 mm a hrúbka hlavy je 36 mm. Vo vnútri sa nachádzajú 4 články veľkosti 18650 s celkovou kapacitou 8000 mAh a o chvíľku si otestujeme aj výdrž. Milo ma prekvapila rýchlosť nabíjania, až 18 W a výrobca udáva plné nabitie do 3 až 4,5 hodiny. Asi v závislosti na výkonnosti vašej domácej nabíjačky. Kvôli kovovému telu a pomerne veľkej batérii je tu aj vyššia hmotnosť, ktorá je 415 gramov. No a napríklad toto je plastový fúkar, ktorý som testoval v zime. Prekvapil ma okrem toho, že to stalo nejakých 20 € cez nejaké tie AliExpress zľavy, aj ten maximálny výkon. Toto tu je o niečo väčšie, s väčšou batériou. Oba fúkare sú nesmierne výkonné na to, aké sú malé a aké sú cenovo dostupné, ale toto je hliníkové telo, tuto je plastové telo. Čo sa týka výdrže, sú veľmi podobné, ale tu máme o mnoho viacej príslušenstva, tu nemáme prakticky žiadne príslušenstvo, preto aj tá cena 20 alebo 25 €, za ktorý to teraz kúpite. Takže toto si dávam bokom. No a toto fúka naozaj dosť dobre. Týmto jednoduchým tlačidlom zapíname tento fúkar. 4 dieliky nám indikujú stav nabitia samotného fúkara a toto je potenciometer. No a teraz trochu testovania výdrže. Najskôr test pri cca 45-50% výkonu fúkara a aby ste mi verili, že netáram, tak tu mám aj plastový sačok, ktorý sa solidne hýbe sem a tam. Výsledok niečo vyše 27 minút je celkom fajn. Už pri tomto výkone to má dosť výraznú silu. Pri druhom teste to už bolo 100% zaťaženie samotného fúkara. Vyše 11 minút, čo je podľa mňa dosť dobré. No a na čo sa to bude najlepšie hodiť? Presne na takéto domáce fúkačky. Tento adaptér so štetinami sa perfektne hodí na takéto hĺbkové čistenie. Som rád, že je tu aj potenciometer, kde si viem regulovať výkon. Ak by to bolo príliš silné samozrejme, tak si to viem ubrať. Ale pre mňa ako ľaváka to nie je až také praktické, pretože je to na tej ľavej strane. Hodilo by sa to mať na zadnej strane, vtedy by to bolo určite univerzálnejšie. No, dá sa samozrejme na to zvyknúť. No a na čo je dobre používať takýto fúkar? Myslím si, že ak bývate v dome, nájdete tomu strašne veľa príležitostí, kde to použiť. V zime napríklad, ak vám napadá sneh na vaše auto,
Môžete si to krásne odpratať, v jeseni zase listie, v lete, ak máte ihličnaté stromy, veľmi jednoducho s tým ihličie vyfúkáte. Ak máte prach, že ste niečo robili doma, tak ho krásne takisto vyfúkáte von. Alebo napríklad, ak režete nejaké drevo a potrebujete si urobiť s tým poriadok, tak toto je niečo veľmi užitočné, pretože nepotrebujete veľký kompresor, ak nepotrebujete naozaj výrazne silný tlak, tak takéto niečo vám stačí. Toto je o niečo väčšie ako je napríklad Voltbox, ktorý som testoval, alebo ten AliExpressacký fúkar, ktorý som tu mal pred chvíľou. Ale drží sa to o mnoho lepšie v tej ruke a má to väčšiu batériu. A ten výkon je tam dosť podobný, ale pre mňa hrá asi väčšiu rolu to, že tu mám viac príslušenstva. Napríklad mám tu takú malú kefu, vďaka ktorej môžem veľmi dobre vyfúkať aj prach, povedzme, z klávesnice. Alebo ak máte prach za radiátorom alebo nejaké tie paučiny, tak s týmto to veľmi rýchlo dáte preč. Samozrejme, vytvoríte si ďalší prach niekde inde, ale toto sa hodí do ťažko prístupných miest a myslím si, že toto oceníte. A dokonca tento hlavný adaptér je hliníkový a šrobovací. To je tiež celkom zaujímavá vec. Mne sa toto celkom páči a za cenu 43 € asi len ťažko niečo lepšie kúpite podľa mňa. No a my chlapi to môžeme použiť napríklad pre nastavenie správnej výšky našej ofiny. Teda pokiaľ máme dosť vlasov samozrejme. A ešte som vám chcel ukázať ten vysávací adaptér, ako to celé funguje. Zloženie tejto časti je jednoduché, zaberie to naozaj len chvíľku a poteší aj taký malý štetinový adaptér, ktorý sa môže tiež na niečo hodiť. No a povysáva to vôbec niečo? No, niečo áno, ale nečakajte, že 6 kPa bude sať tak ako váš veľký domáci vysávač. No a to bolo všetko, čo som chcel povedať k tomuto videu na fúkar s označením J01 Max. Ak máte nejaké otázky na tento fúkar alebo iné ostatné fúkare, možno, že ktoré by som mal testovať v nejakom ďalšom videu, alebo ukázať, alebo porovnať a tak ďalej, tak mi napíšte komentár pod toto video. A ak vás toto video bavilo, tak budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Majte sa krásne, čaute.